Možno si sa v gyme niekedy divil nad tým, prečo niektorí ľudia automaticky po docvičení série berú do ruky pero a papier, prípadne takýto fitness zápisník a hneď si do neho zapisujú svoju váhu, počty sérií a počty opakovaní a zamýšľal si sa možno nad tým, či to nie je zbytočná robota navyše a či by nebolo lepšie sa sústrediť len na ten daný okamih, dať zo seba maximum a ísť domov. Ahoj, moje meno je Filip Demček a vítam ťa v ďalšom diele 5-minútového bench pressa, kde ti do 5 minút vysvetlím nejakú fitness tému, prípadne odpoveď na nejakú fitness otázku, ktorú dostávam od svojich klientov. Dnes sa pobavíme o to, či je toto pre teba niečo, čo by si mal zvážiť, či by to mohlo byť pre teba benefitom, alebo by to bolo robotou navyše. Skrátená odpoveď znie, že samozrejme to, ako moc ti rastú svaly a či máš progres alebo nemáš progres, nezávisí od toho, či si so sebou do gymu bereš pero a papier, prípadne či máš mobil, do ktorého by si to zapísal, ale od toho, čo v tom gyme robíš, čo robíš pred tým gymom a potom gyme. Takže to je krátka odpoveď, zápisník nepotrebuješ, ale aj napriek tomu by som ti odporúčal, aby si vyskúšal zapisovať si každý jeden svoj tréning, každú sériu, každé opakovanie, každú váhu aspoň na 2 mesiace a sám sa potom rozhodol, že či to bolo pre teba benefitom, či si sa dokázal pušnúť v tom tréningovom pláne viac alebo nie. A potom mi samozrejme môžeš dať vedieť do komentára. Takže, prečo odporúčam tréningový zápisník? Pokiaľ by ti nevyhovovala takáto verzia, môžeš si samozrejme zapisovať do poznámok do mobilu a nemusíš so sebou brať pero a papier. Takže, prečo je to veľmi dobré? Veľmi dobré je to preto, lebo ty máš nejaké dáta, ktoré vieš s odstupom času spätne sledovať, je to pre teba spätná väzba a vieš si odsledovať, či sa posúvaš vpred správnym smerom, alebo či napríklad nejaký tréningový plán ti vôbec ani nevyhovoval, či si tam nemal výsledky a vieš sa z toho poučiť aj do budúcna, napríklad aj o rok alebo neskôr. A povedať si, že vtedy, keď som toto robil, vôbec mi to nesedelo, nebudem to už skúšať, proste idem na iný tréningový plán. Alebo si povieš, tento tréningový plán bol super v objemovke minulý rok, idem to vyskúšať zase a proste idem podľa toho, lebo mi to sedelo. Kdežto, keby si to zapísané nemal, tak proste iba lovíš v pamäti a skúšaš proste to, čo si pamätáš, prípadne samozrejme niečo nové. A keďže väčšina z nás, tých, čo sme už troška starší, má okrem školy aj možno nejaké rodinné povinnosti alebo pracovné povinnosti, tak už si tak dobre nepamätáme, napríklad 3 týždne dozadu, koľko som dával pri benchi hore hlavou opakovaní a za akou váhou. Aj keď možno tie opakovania by som si pamätal, ale tú váhu asi nie. A keďže to, čo stimuluje tvoje svaly k rastu, je metóda progresívneho preťaženia, kde sa ty snažíš tie svaly posunúť tým, že buď zvýšiš počet sérií alebo počty opakovaní, alebo necháš počet sérií a počet opakovaní rovnaký, ale snažíš sa proste pridať nejakú váhu navyše, tak tréningový zápisník je niečo, čo ti toto proste bude ukazovať od tréningu do tréningu a ty sa vieš na to sústrediť. Moja vlastná skúsenosť je tá, že keď to mám napísané na papieri alebo v tom mobile, tak viem presne, keď idem do gymu, že čo idem robiť, koľko sérií idem robiť, koľko opakovaní a s akou váhou. A viem, že keď minulý týždeň som robil bicepsové príťahy s 18 kg, tak tento týždeň chcem proste vyskúšať možno s 20 kg, či to ide. A keď to nejde, tak či mi napríklad ide s tými 18 kg spraviť o 1-2 opakovania viac než minulý týždeň a tým pádom už proste som sa nejako zlepšil a viem, že keď z dlhodobého hľadiska sa budem zlepšovať v takýchto malých veciach, takže ten svalový rast tam bude zabezpečený, aspoň čo sa týka tréningového impulsu. Takže pre mňa osobne to má taký benefit, že sa viem v danom týždni, v danom tréningu pušnúť a viem, že proste neváham nad tým, že ty kokso, minulo som tu mal 50 kg alebo 55. A viem, že ty kokso, bolo to 55 a dneska musím dať 57,5. Snažím sa to pušnúť a keď to ide, super, zlepšil som sa, keď to nejde, nezlepšil som sa, snažím sa spraviť niečo navyše. Ale niekedy proste môžeš mať zlý deň, môžeš mať dokonca aj zlý týždeň a nejde to a práve vtedy ten zápisník je tiež pre teba dobrá vec, pretože ti to ukáže a ty vieš hľadať príčinu. Proste rozmýšľaš, či si možno v dané dni dobre jedol, či si sa dobre vyspal, či si bol dostatočne hydratovaný, alebo či si jednoducho nebol zregenerovaný a preto proste si bol na tom tréningu horší. Prípadne možno ti treba dať deload a takéto veci zistíš z toho tréningového zápisníku. Takže moja rada znie, vyskúšaj si tréningový zápisník aspoň na 2 mesiace, uvidíš, ako ti to sedí, či si s tým v pohode. Podľa mňa si na to veľmi rýchlo zvykneš počas
prestávky, aj tak to stíhaš vybaviť do pár sekúnd a môžeš sa zase fokusovať na tréning. Takže vyskúšaj si, napíš mi do komentára, aké to bolo, prípadne či využívaš svoj fitness zápisník aj teraz alebo nie a aký je tvoj názor. No a vidíme sa v ďalšom videu. Makaj, najed sa, vyspí sa a rásť. Chceme rásť, nie?